Chcem, aby ste vedeli, že srdce máme a že budeme operovať. Odkažte vašim ľuďom, že prázdnu zabili zbytočne. A nebude to iba podradského výpove, čo im zlomí väz. To znamená, že s poručíkom Andrikom už definitívne nemôžeme rátať. Odteraz Andrik nie je pre nás Viktor. A čo teda je? Tango? Koľko času potrebujete na revíziu pre koordinovaný útok s českou stranou? Ste nepočuli, že transplantujú? K únoscovi sa pridal vyjednávač a jeho partnerka. Ale čo? Aj ten kojenec? Preto ten zásah. Koľko času? Štvrť pol hodinu? 20 minút. A Zemánek? Keďže major Zemánek nemá žiadny plán, zásahu velíte vy. To, čo sa stalo Jožovi, teda kapitánovi Brazdovi, vás podľa mňa vôbec nemrzí. Takže skúsme ešte raz. Čo toho môjho povýšenia očakávate? Ja som nepovedala, že vás... A čím by ste tak asi iným začali, nie? Zhodneme sa na kapitánovi. Ďalej. Je mi jasné, že ak to všetko dopadne podľa vás, tak z nášho oddelenia bude jedna rozleptaná molekula a všetci pôjdu na asfalt. Nemusia všetci. Zostanete vy. A Darina Bieliková, ktorá je odteraz nedotknutelná. No teraz povedzte, čo za to chcete vy. Ste si istí, že sa to nenahralo, hej? To by som vás sklamal hneď na začiatku však. Ja očakávam, že nič z toho, čo sa odteraz udeje, vám nepríde... divné. A keď sa začne diviť tá vaša nedotknutelná kolegyňa, tak ju z toho údivu vyvediete. Presun na pozície začína 7.30. S tým, že zásah bude 8.00. Týmy Alfa a Bravo majú trasu cez hlavný vchod. Českí kolegovia z týmu Charlie pôjdu cez strechu. Kontrarozbuškou odstránia okno na kuchyni. Nejaké otázky? Tak proč ste teda nezasáhli dřív? Do dnešného skorého rána boli na oddelení pacienti. Prvý zásah skončil blokádou výťahovej šachty. Okná na celom oddelení blokujú nálože s pentritom prepojené systémom bleskovic. Doteraz nevieme, či jeden výbuch, jedna explózia nespustí všetky naraz. Tango je ženista s hodnosťou majora. A počas noci striedavo aktivuje a deaktivuje spínač na veste s trhavinami. Takže 8.00 budú všetci na pozíciách. Otázky? Ďakujem. Rozchod.